Ahojte všetci, znamenie Býka, toto je váš výklad pre vás na február 2024. A uvidíme, čo vás čaká vo februári 2024. OK. Február 2024 a znamenie Bík. Býci. Znamenie Býka. Presúvame sa anjeli, archanjeli, duchovný sprievodca, archanjel Michael, Boh, vesmír, zdroj. Presúvame sa na znamenie Býka. Znamenie Býka. Jak sa postavila karta na mikrofon. Ja mám pocit, že tentokrát, tento mesiac, február, bude o sile, o nebáti sa a o takom novom transformáciu. Nemáte jasno ani na začiatku tohto mesiaca, nebude jasno. Máte silu. Nemáte na výber, alebo nedobre ste sa rozhodli v minulosti. A to vám dalo také, že neviete, čo ďalej robiť, pretože nemáte jasno vo hlave. A to bude asi na začiatku tohto mesiaca. Čo ďalej? Povedzte mi ďalej. Znamenie Býka a znamenie Býka a február 2024. Máme tu romantickú lásku, klasiku, romantickú klasiku Knight of Cups. Večera, rozprávanie a také. Normálne klasická romantika. Čo to znamená? Niekto z vašej minulosti k vám prichádza. Niektorým z vás, áno. Čo ďalej čaká vo mesiaci február 2024 znamenie Býka? Odchádzate preč od niečoho, čo vám nerobilo dobre, čo vám to neprospievalo po tejto takej lásky plnej a po duševnej tej, odchádzate od tohto, predsťahujete sa preč, idete preč, ten once znamená, že už nevládzete ďalej, už tam je konečná, áno, a nenesiete si už to bremeno na chrbte, pretože klasických ten once je karta, kedy ten nosí vo rukách, to veľmi ťažké, ale ona nie, ona má iba pár drievkov v tom a nesie to jej. Čo to je, bývol, alebo čo to je? Takže odchádzate preč od tohto všetkého, čo je nemilé, nedobré, čo vám robí zlé, aj psychicky, alebo fyzicky, to je jedno, proste odchádzate od tohto preč, sťahujete sa od tohto preč. A keď som už robila výklad na vodnár, ryby a teraz baran a bík, je to podobné. Odchádzate preč od toho zlého k tomu lepšiemu. Takže to je také. A že môže sa vám zdať, že o, a čo, nemám toto, nemám toto. Ale aj toto je dôležité. Odsťahovať sa od niečoho, čo ma ťaha dole na dno. A to je ten najväčší dar, ktorý vám môže prísť. Že budete môcť od tohto ísť preč. Čo ďalej pre znamenie Býka? Znamenie Býka. Čo sa týka harmonie, rodiny, toto nemáte. Máte tam problém s harmoniou v rodine. 9 pohárov opačne. Problém s liečením, pomalé liečenie, odpojenie od soulmates, priaznených duší a od veľkého odtrhnutie. Znamenie Býka. Ale jasno v hlave. To, ako sa hovorí, že zlomené srdce, ale otvorené oči, tak to vy. Zlomené srdce, ako sklamanie a to všetko, ale otvorené oči. Že už proste viem, ktorá bije, áno, už viem, čo je čo. Čo ďalej pre znamenie Býka? Znamenie Býka. To
The Judgment. Judgment kartu, neviem nikdy, ako by som vám ju mala povedať. Alebo to je odsudzovanie, súdenie. Áno. Buď samého seba, alebo niekoho okolo. A je to také, že... Je tam aniel, je to Gabriel. Gabriel, aniel, archaniel Gabriel je na inšpiráciu. Je to inšpirácia, je to... A je to prijatie, áno, otvorená náruč inšpirácii a toho judgment. Objasnite mi judgment, prajem. Píko, judgment. Kartu judgment to by. Pozitívne myslenie. Takže dopredu, dopredu, idete dopredu. Idete dopredu, nepozeráte sa na nič. Dozadu, dopredu, idete. Idete. To je dobre. Pozitívne myslenie. Skvelé. The Wheel of Fortune. Koleso šťastia. Osud. Koleso šťastia. To všetky duchovní sprievodcovia, ako keby vás ochraňovali. Boli okolo vás. Máme tu Page of Pentacles. Financie, kariéra, dobrá správa vo v týchto smeroch. Pre vás, bici. A ďalej tu máme znova Six of Swords. Už vyšla 4 krát, sa mi zdá. A ryby. Vodná ryby. Baran. A teraz by bík. Six of Swords. Naozaj sa presúvate dopredu. Ano, dopredu za niečím lepším. Ja stále impretujem túto kartu takto, že idete za niečím lepším. Že tie búrlivé vody opúšťate a idete do stálych vôd niekde za niečím o mnoho krajším, za niečím lepším. Áno, budete sami sebou pánom. Áno, vy budete riadiť si čo a ako chcete vo svojom živote. Opakujem sa, ja viem, ale to treba povedať, že vy ste dostatok silný, že vy ste dostatok tak energeticky a takto, že vy to dokážete. To len niekedy si človek myslí, že to všetko stratené a nemám nič a nemôžem. To limit je mozog, je limit. Veľký limit, veľký blok je náš mozog. Čo ďalej pre znamenie býka a február 2024. My tu máme Five of Pentacles, ale táto karta mi ukazuje Five of Pentacles, kedy ona je spokojná. Ona nemá starosti. Ona je spokojná, ona si sedí, zavreté oči, ako keby si užívala. Pokoj. No, keď táto karta Five of Pentacles znamená klasickom tarote, že strata zamestnania, veľmi zlé, áno, že je to katastrofálna karta a je to karta aj o zamrznutí, hej. Ona nie, pozrite sa, ona je spokojná. Pretože je kráľovna pentaklov. A kráľovna pentaklov je, ona má všetkého, čo chce. Ona má financie, ona má kariéru, ona má stabilitu finančnú, ona je to dozrelá žena, je to, a to je jedno, či žena alebo muž, ale proste ona je dosť taká, že vie. Máte tu znova rytiera pohárov. Ten rytier pohárov vám prináša. Ale tieto aj Three of Swords, zlomené srdce. Vidíte, ona ho drží, pretože chce ho zachrániť z tohto ľadu, z tohto snehu, čo by sme mohli zobrať to zamrznutie vo Five of Pentacles, chce ho vytrhnúť von. Hej, chce ho vytrhnúť von. Niekto vám pomôže asi tento kráľ pohárov vás vytrhnúť von z tohto tu. A z vás sa stane kráľovna pentaklov, nezávislý človek. Kráľovna pentaklov, to je kráľovna. Že nezávislý človek. A pozrite sa, Page of Pentacles znova. Čo sa týka peňazí. Tam niečo ja vám hovorím. Niekto vám pomôže vo februári. Tam prichádza nejaká, buď niekto veľmi blízky vám k srdcu, bude, môže to byť aj rodina, to, alebo niekto romanticky k vám prichádza. To vám pomôže. Čo ďalej? Znamenie píka. Trpezlivosť. Trpezlivosť, hľadanie pravdy.
Majte trpezlivosť v hľadaní pravdy. Čo to znamená? Anjeli, archanjeli, duchovní sprievodca, archanjeli, majte Boh, vesmír, zdroj. Máme tu anjela strašného a šťastie. Znamenie býka, divan timing. Bože, načasovanie. Čo ešte pre znamenie býka? Február 2024. Z február 2024. Tak máme veľa, tak máme Great Fortune. Tam som videla toto, že máte sa starať o seba. Máme tu veľké šťastie, koleso šťastia, no to je toto podobné. Máte tu Halloween, máte tu nový začiatok, ale máte tu aj zlodeja. A máte tu Bože načasovanie, takže ak Boh nastavil na vaše požehnania, na vaše to great fortune, ktoré tu je, veľké bohatstvo, Bože načasovanie, tak musíte byť trpezliví a čakať, kedy to bude jeho presné načasovanie. No. Viem, máte toho dosť, ale tak to je. Ja ešte chcem zistiť, že ten zlodej. Čo znamená zlodej? Zlodej. Zlodej vedomosti. Zlodej vedomosti. Prečo zlodej vedomosti? Morgans. Požehnania a mier. Takže niekto vám kradne to, že mali by ste sa tešiť, ano, a mali by ste to vedieť, že proste vás čaká požehnanie a veľké to bohatstvo a veľké šťastie a mier, že vás to čaká, ale niekto ako keby vám tú myšlienku stále kradol a dával vám do hlavy, že nie. A že napríklad si nezaslúžite, alebo nemáte na to, alebo nedostanete to. Áno, ako keď vám niekto kradnul tie dobré myšlienky a dával vám tie zlé. Čas, stále máte čas. Máte tu čas, tu máte čas, aj tu má hodinky v rukách. Takže čas pre vás je veľmi dôležitý. Čas. Buď tomu máte dať čas a neponáhľať a netlačiť na to bici vo februári, nechať to plynúť a pozitívne myslieť, alebo je to, že naozaj ten Boží timing načasový je, že musíte to nechať na Boha. Vás ten nový začiatok čaká. Nový začiatok, nové veci, nové zážitky, nové, všetko nové. To ako teraz taká energia esopalic je také. Mystické zviera pre vás, znamenie býka a mystické zviera. Máte medvedia a gorilu. Pustíme sa do toho. Chcem vám prečítať správne. Áno. Silný, sebavedomý a prirodzený vodcovia. Medvede zostávajú empatickí. Nestracajte kontakt s bojom a zraniteľnosťou iných. S mocou prichádza zodpovednosť. Sila a sebavedomia prirodzené vodcovia. Takže vy ste taký vodca. Ste ako medveď. Ale zostaňte empatickí a nestracajte kontakt s zraniteľnosťou iných. Že aj iní môžu byť zranení. Áno, nestracať. Alebo s mocou prichádza aj zodpovednosť. Ďalej máte gorilu. Veľmi silné zvieratá, áno. Gorile sú symbolom sily, znova. Inteligencie a jemnosti. Pripomínajú vám hlbokú vnútornú silu, ktorú si možno nie vždy uvedomujete. Si neuvedomujete, aký ste silní, vidíte? Takže super. Super. Teraz dáme toto. Tieto kartičky. Anielské odpovede. Pre znamenie býka na február 2024. Znamenie býka na február 2024. A my to tu máme. Nie ste nie je ešte váš čas. Preto tam vám vyšlo ten čas, timing. Je mi to ľúto, no ale tak toto ukazuje. I don't like this.
Pýtajte ľudí o pomoc. Píci, vyšlo vám. O rok, od teraz o rok a od ďalších pár mesiacov. Preto vám tam vyšlo. Divine timing a timing a timing a time trpezlivosť kvôli tomu. Nerada dávam načasovania, nerada dávam časy, že rok, mesiac a také, pretože ľudia sa potom na to veľmi upňu a alebo strácajú nádej. Rozprávajte jasno a akcia, máte niečo spraviť. Ja by som vám odporúčala byť si, že proste nedajte sa týmto, hej, že dávať dole, že o rok, alebo o mesiace, o to, hej, lebo ja by som vám poradila nečakať. Nečakať, nespoliehať sa na to, ísť si za svojím, mať ciele, a tak ako som povedala všetkým tým ostatným, aj vám to poviem, dať si ten cieľ do konca roka 2024, čo chcem dosiahnuť, čo chcem urobiť, chcem liečenie, chcem úspešnú kariéru, chcem učenie, chcem niečo vyštudovať, chcem odcestovať, chcem ísť do zahraničia, chcem to... To všetko si buď napíšte, alebo tu v hlave si, áno, tvorte a na to sa zamerajte. Nie na čakanie, pretože vás to zničí totálne. Vy, ak budete čakať, vás to zničí. Vy, ak to necháte ísť a budete sa venovať seba a seba realizácie a seba dávania hore, tak áno, a bude to veľmi rýchlo a zrazu... Už sa mi to deje, hej? Takže tak by som vám poradila, no môžete ma počúvať, nemusíte. Želám vám ešte krásny deň a ja sa na vás teším už čoskoro pri ďalších videách na vaše znamenie bici, takže nenechajte si újsť, ak ste noví, ďakujem vám, že ste pozreli do konca, ďakujem vám, ktorí stále prichádzate a vracate sa späť, no a ďakujem za všetky odbery a za podporu kanálu. Takže majte sa pekne a uvidíme sa už čoskoro. Pa!